Dobrý večer. Ja som Adam Ondruš, ja som Viktorín kolega z nemocnice. Aha, želáte si? Je v poriadku. Viete o nej niečo? Je chorá, asi spí. Ona je doma? No, je. A je okej? Ste v pohode? Ja som v pohode. Môžem s ňou hovoriť, prosím vás, na chvíľu. Okej. Adam? Chvala Bohu. Si okej? Áno, čo tu robíš? Nevidela si správy? Nie, šla som si hneď ľahnúť, bolo mi zle. Tu tvoje kvarteto havarovali na ceste do Bystrice. Čože? Volal som ti, máš vypnutý mobil. Áno, mám, vypla som si ho. Pane Bože, Adam, oni sú mŕtvi. Oni sú všetci mŕtvi. Chvala Bohu, že si tam nebola ty. Moje priateľe, ja sú mŕtvi, ja som tam mala byť s nimi. Mrzí ma to. Adam! Mrzí ma to. Adam, oni sú mŕtvi. Neboj, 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 všetko bude.